Tak, čo ste, teda volám sa Maxone, natáčam video prvé video z 1.8. Minecraft 1.8. A sa čudujete, prečo to je také divnej farby. Sám neviem, ale akože normálne to je stále v normálnej farbe. Sú to nejaké novinky. Tak začneme. Napríklad melón. Tak. Máme melón. A keď si minieme život, môžeme ho zjesť. No, ďalšia vec. Máme tu toto. Poprvé, je to v podstate taký mach, ktorý teraz nemôžeme nájsť na stromoch. A dá sa to využiť hoci ako. Sem napríklad. Taký celkom dobrý nápad. Nedá sa potom stať, škoda. No, celkom dobrý nápad. No, ďalšia vec. Toto ma teda dostalo. Super. Sú to, no verti. Sú to dvere. Sú to plotové dvere. Ďalšia vec. Chicken neuvarený a chicken uvarený. Ďalšia vec. Je to nový kameň. Takto ten kameň vyzerá. Naozaj pekný. Ďalšia vec. Dá sa vyžať ako pekný, doslova naozaj pekný plot. Ako vidíte, dá sa povedať, že v podstate, že mám plot. A ten plot sa dá sa preskočiť, ale ak sa hovorí, dá sa dať aj, a keď preskočíte, vám to vypadne. Ako super vynález. No, dobre, ďalej. Máme tu železný plot. No, železný plot. Ako vidíte, je tvrdý celkom. Ďalšia novinka. Sú to brikové schody. O, nejaký bugnutý spocáka, nejaké zbugnuté. No, mám to nejaké bugnuté, lebo celá táto verzia je bugnutá. Lebo ešte nevyšla originálka, to je taká, skúšobná. No. A ďalšia vec, je tu ten kameň, ale normálny. Ten kameň iba veľký, ako vidíte. A potom sú také aj schody. No. A ešte tu brikový slab a cobblestoneový slab. Brikový slab. A cobblestoneový slab. No. A ešte sú tu tyče, ktorých sa vyrába potom už plot. Týto sa potom vyrába už plot. No, veci, jak sa čo vyrába, vám ukážem potom. Teraz ukážem ešte tú maličkosť, ktorá je celkom dobrá. Máte tu voľakde jednu čestku. A teraz pozerajte. Moment. Je to nejaké divné. Nejde mi šestka. Ale to nejaké ospravedlňujem sa, toto som teda naozaj nemyslel. Ešte pred chvíľou by to išlo. Sú tie česky naozaj teda bugnuté. To je jedno. Poviem, že česká otvára normálne. Sa to otvorí aj ten poklad, jak keby. No okej. To asi také všetko.
novej verzii Minecraftu. Jak chcete videa ukážem potom a už to je tu money items. To v ďalšom dieli ukážem, jak sa nainštalovať môj nový skin, takom pekný. No OK, teda v tomto prípade sa s vami lúčim.